Hnev. Poďme sa pozrieť na túto základnú emóciu z pohľadu, prečo sa mi nedarí schudnúť, prečo sa mi nedarí pribrať, prečo sa necítim vo svojom tele dobre, ako sa môžem cítiť lepšie, ako splynúť so svojím telom a byť sama sebou. Byť konečne slobodná. Cítiť, že moja duša je slobodná a byť naozaj taká spokojná vo svojom tele, sama so sebou. Hnev je emócia, o ktorej sa až tak často nehovorí, ako napríklad o sebaláske a sebaúcte a sebahodnote. Lenže k týmto hodnotám sa dostáva aj práve cez ten hnev. Hnev je emócia, ktorá je dosť zatlačovaná a akoby nežiaduca v našej spoločnosti, a to už od detstva. Skús si ty navnímať, že keď si bola dieťa a hnevala si sa, hádzala si hračkami, protestovala si, hovorila si rodičom nie, búchala si dverami alebo si zahádzala o zem, že ako sa k tebe rodičia v týchto situáciách správali, že či prijímali túto emóciu hnevu u teba. Že či to bolo pre nich v pohode, že ju prijímali a prijímali ju s tebou, nechali ťa prežiť túto emóciu, alebo či práve naopak ti zakázali prejavovať túto emóciu. Že ti povedali, že sa hnevať nesmieš, alebo že sa to nepatrí, alebo že ťa vtedy nelúbia, že vtedy nie si pekná, že ťa nebudú mať radi, alebo čo si o tebe druhý treba pomyslia, že si budú myslieť, že si nevychovaná. Hej, čiže skúsi navnímať, tak naspomínať, že ako v tvojom detstve bola príjmaná emócia hnevu, keď si ju prežívala. Kľudne sa s nami podiel o to v komentároch, že na čo si spomenula, alebo ako to u vás doma bolo. A teraz si skús navnímať, že ako to máš dnes. Ako je to dnes s tebou a s emóciou hnevu. Dovolíš si túto emóciu hnevu púšťať naplno? Dovolíš si naplno sa hnevať so všetkým, čo k tomu hnevu patrí? V tom momente, keď to na teba príde? Alebo tam máš také, že nemôžem ukázať svoj hnev, pretože sa to nepatrí, pretože čo si o mne pomyslia, ako budem vyzerať, je to nevhodné, nepatrí sa to, nie je to pekné, nie je to dobré, nie je to akceptovateľné v týchto situáciách, alebo nebodaj môj hnev nie je primeraný. Aké tu bude mať dôsledky ten tvoj hnev? Je tam strach z odmietnutia? Že už ťa viac nebudú mať radi? Že nebudeš vyzerať tak dokonalo, ako sa tváriš, že si? Čo je tam za tým, ak ten hnev neprejavíš, ako ho dusíš v sebe? Toto sú všetko otázky na zvedomenie si toho, čo sa v tebe deje. Kľudne sa s nami o to podiel v komentároch, že ako to máš s hnevom dnes. A teraz si skús navnímať, že čo sa s tebou deje, keď ten hnev pustíš naplno. Čo následne potom prežívaš? Predstav si, že vybuchneš, alebo že povieš niečo ráznejšie, alebo na niekoho zakričíš, alebo buchneš pesťou po stole, alebo hodíš niečím. Ako sa následne potom cítiš? Cítiš, že je to super, že si vyčistila pole, alebo je ti to ľúto, možno cítiš vinu, že si to prehnala, že si to nemusela takto urobiť, že sa to dalo aj jemnejšie. Čo tam máš? Čo tam cítiš? Skús sa o to podeliť aj v komentároch, ja som na toto veľmi zvedavá. A teraz, čo sa v tebe deje?
keď ten hnev v tebe ostáva? Čo sa deje v tvojom vnútri? Čo sa deje s tvojim telom? Čo sa deje s tvojou psychikou? Aké sú tvoje prvé kroky, keď prídeš domov v tomto rozpoložení? Kam vedú tvoje prvé kroky? Kam vedú tvoje prvé myšlienky? Aké sú tvoje prvé slová doma, ktoré vyslovíš? S akou energiou prichádzaš domov? To sú všetko veľmi dôležité veci. Moje skúsenosti sú také, že potlačovaný hnev akoby nás zožieral znútra, ako keby v nás niečo vyžieral, ako by tam proste vytváral nejaké toxické prostredie, ktoré nás znútra ničí. A vďaka tomu vedú naše prvé kroky ku chladničke. Treba zaplniť jedlom tú prázdnotu, ktorú tam ten hnev vyžral, alebo treba zaplniť niečím príjemným práve tú prázdnotu, tú negatívnu emóciu, to rozčarovanie, ten hnev niečím príjemným. A presne toto som si uvedomila, keď som si ja dovolila autenticky pustiť hnev, že je to taká úžasná metla, ktorá nám pomáha si urobiť poriadok v hraniciach. Hnev automaticky poupratuje okolo nás a vystáva nám naše hranice. A potom následne už nie je potrebné ísť do chladničky to zajedať. Môžeš tam mať výčitky. Keď na niekoho vybuchneš, keď niekomu niečo povieš, keď hlavne vidíš treba, že ten človek zareagoval nejak negatívne, alebo to zle zobral, možno zostal smutný, možno ste sa úplne pohádali, že sa teraz ani nerozprávate, alebo jednoducho tam máš výčitky, že sa to dalo urobiť aj inak. V prvom rade, áno, dá sa s hnevom pracovať. Dá sa to urobiť aj inak. Ale v tej situácii, keď už si ju nejak prežila, nejak zvládla, už sa to urobiť inak nedá. Ty už si následne, hoď aj sekundu potom, hoď aj 2 hodiny potom, aj týždeň potom, úplne iný človek s úplne iným vedomím, pretože predtým si tú situáciu nezažila, nemala si tú skúsenosť, ale teraz už ju máš. Takže teraz už sa vieš na ňu pozrieť inak. Takže tam není veľmi pocit viny a výčitky na mieste. Za ďalšie si treba uvedomiť, že každý jeden dospelý človek má svoju vlastnú kompetenciu za to, ako zvláda rôzne situácie. To znamená, že ak ty na niekoho vyskočíš, vybuchneš, ty potrebuješ chápať, že ten človek je sám zodpovedný za to, ako tú situáciu príjme. Či ju príjme osobne, zoberie si to osobne všetko, čo si mu v tom povedala, alebo to zoberie z pohľadu pozorovateľa a takisto aj poslucháča, ktorý počúva nie ten štýl, akým rozprávaš, ale čo rozprávaš, že počúva ten obsah. A za toto si zodpovedný každý sám. Táto kompetencia, táto loptička je aj na tvojej strane. Keď na teba bude na budúce niekto kričať, bude na teba nahnevaný, tak aj ty máš tú možnosť sa rozhodnúť, že ako s touto situáciou naložíš, či si to zoberieš osobne, alebo to budeš riešiť konštruktívne tým, že budeš počúvať ten obsah, čo ti ten človek rozpráva a nie tú formu, ktorou to podáva. Nie ten krik, ale tú správu, ktorú ti chce povedať. Že čo mu vadí, čo ho hnevá. A presne takto si tvoríme čisté a autentické vzťahy. Keď ty povieš tomu človeku, čo ťa hnevá, čo proste dobre nie je, tak vtedy sa čistia vzťahy a buduješ si hranice, rešpekt, úctu a
Všetko je ľahšie zvládnutelné. Tie vzťahy sú čistejšie a úprimnejšie. Najlepšie je to komunikovať hneď na začiatku. Nemyslí si, že niečo len tak prejde, že dobre, raz sa to stalo, viac sa to nestane. To nie je pravda. Najlepšie je úplne na začiatku povedať, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, prosím ťa, takto to na budúce nerob, alebo prosím ťa, na budúce to sprav takto, lebo toto mi nevyhovuje. Toto má tendenciu ma hnevať, alebo toto mi vadí. Toto nie je to, po čom túžim, toto nie je to, čo sa mi páči, toto nie je to, ako som to chcela. Tento spôsob mi nevyhovuje, tento návrh by som možno pozmenila, alebo poďme to urobiť ináč. Pretože ten človek to bude opakovať, ak sa to nedozvie, a v tebe sa to bude nakopovať ako taká snehová gúľa, ktorá ide dole z kopca a nabaluje na seba viac a viac snehu. A potom už to naozaj z teba vybuchne von. Takže toto je moja rada. A skúsi to teda navnímať, že ako to máš s tým hnevom. Či ho máš v sebe veľa nevypovedaného, veľa nakopeného a preto tvoja cesta domov večer, keď prídeš z práce, vedie do chladničky a nevieš prestať. Čiže toto je jedna vec. Ďalšia vec je, že my sa tu nebavíme iba o situáciách, ktoré sa ti stanú alebo stali v daný deň. My môžeme mať v sebe aj dlhodobo a hlboko potlačovaný hnev, ešte treba aj z nášho detstva. A môže tam byť u teba hnev aj na rodičov, napríklad, že k tebe pristupovali spôsobom, akým k tebe pristupovali, že si od nich nedostala toľko lásky, koľko si potrebovala, alebo takou formou, ako si potrebovala. Ale môže tam byť hnev aj na to, že ti dali také stravovacie návyky, aké ti dali. Môže mať ten hnev rôzne formy. A ja ťa vyzývam, že dovol si ten hnev prežiť. Môžeš ísť kľudne na chvíľu do role obete a obviniť absolútne celý svet z tej situácie, v ktorej si teraz. Na chvíľu si to dovoliť môžeš, pretože ak je tam ten hnev potlačovaný, potrebuješ ho dostať von. Dostaň ho von, pretože tak sa potom môžeš dostať krásne do tej ospevovanej a ponúkanej sebalásky, o ktorej počúvame z každej strany. Ten hnev má svoje miesto. Hnev je jedna úžasná energia, ktorá môže mať aj naozaj veľmi tvorivú formu a môže ťa odraziť z totálneho dna. Takže neboj sa pracovať s touto energiou. Pusti ten strach z toho, že môžeš byť zatratená, odmietnutá, opustená, ukrivdená, pretože ty nemusíš byť každý milovaná, ale potrebuješ byť rešpektovaná. Toto sú úplne základné fungovania takých zdravých vzťahov. A hlavne, pokiaľ budeš komunikovať to, čo ti vadí, čo sa ti nepáči, budeš mať tie vzťahy aj čistejšie. A hlavne ten pocit v tebe bude vyčistený. Nebudeš tam mať také nánosy niečoho nespracovaného a nebudeš mať potrebu to zajedať jedlom, tieto emócie. Že toto je tiež jeden z takých veľmi dôležitých krokov a naschvál ho vyberám ako prvý. Pretože o hneve sa naozaj málo rozpráva. A ja nechcem, aby sme sa tu hrali na nejaké sebamilujúce, sebaláskavé ženy, ak to tak necítime. Ak sa hnevaš sama na seba za to, že si sa dostala do tohto bodu, v ktorom si, na chvíľku si to prejav. Ale na chvíľku. Nie na dlho, že sa teraz úplne za to totálne zhodíš a zničíš. Dobre? Na chvíľku. A tu by som ti chcela dať do pozornosti jednu vizualizáciu, ktorú som nahrala, volá sa energetický rozvod. Je to vizualizácia, ktorá je skrátenou verziou theta healingovej terapie na tému energetického rozvodu. To znamená, pokiaľ napríklad tam je stále napojené na nejakého ex-partnera, že vzťah skončil, ale ty na ňo stále nedokážeš zabudnúť, alebo sú tam stále pocity
nejakej krivdy, hnevu, hlavne ten hnev, pocit opustenia, pocit zrady a rôzne takéto proste energické pocity, tak je možné ju použiť na odputanie sa energetické od akejkoľvek osoby. V tej vizualizácii sa naučíš napájať na zdroj. Tá prvá časť je použiteľná každý deň, kľudne, niekoľkokrát denne. To sa potom vlastne aj sama naučíš, už aj bez tej vizualizácie sa napájať na zdroj. A budeš to vedieť za sekundu. Proste v akejkoľvek nepríjemnej situácii a sa napojíš na ten zdroj, alebo na čo budeš napojená od rána. Takže toto je úžasné na tej prvej časti. A následne pokračuje tá vizualizácia. Je tam odputanie sa energetické od osôb, kde máš energetické puto. To znamená, či už z dávnych čas, že si to budeš špecifikovať na konkrétnu osobu, voči ktorej cítiš hnev, alebo kde je nejaká krivda, nejaké zranenie, tak môžeš tú vizualizáciu špecifikovať na tú osobu. A môžeš to použiť na každú jednu osobu, voči ktorej to cítiš. A presne, môže to byť ex-partner, môže to byť tvoj otec, môže to byť tvoja mama. Môže sa ti tam naraz objaviť celá skupina ľudí. A môžeš to aplikovať denne, môžeš to aplikovať do minulosti. Takže dávam link na túto vizualizáciu do komentára. Môžeš si o nej pozrieť viac a ak ťa osloví, tak ti bude k dispozícii. A budem veľmi rada, ak so mnou zazdieľaš akýkoľvek aha moment si mala, alebo čokoľvek, čo ti napadlo v priebehu počúvania videa do komentára, aby sme sa vedeli tak viac prepojiť, aby som sa jednak ja inšpirovala, ale jednak, aby sa inšpirovali aj ostatné ženy. Ale jednak, aby sme si to vyčistili. To ťaživé v nás, aby sme sa spoločne dokázali posúvať ďalej.